dámy a páni, toto je aktuálne slovenské auto roka Kia EV9. Tento titul získala koncom roka v súboji 7 finalistov, medzi ktorými bolo viac talentovaných elektromobilov, ale aj vynikajúce modely so spaľovacími motormi. A vy si určite na toto konkrétne auto spomeniete, už sme ho v relácii mali. Ja som ho pred koncom minulého roka totiž zobral na výlet z Bratislavy do Lomnice. Vtedy som preventívne v Brezne dobíjal, pretože som sa bál, aby som niekde na Čertovici v noci nepiknikoval s medveďmi. Na druhý deň som išiel z Lomnice do Bratislavy a už som bol odvážnejší a aj šetrnejší a zvládol som to bez nabíjania. A počas tej jazdy na mňa urobil tento drobec veľký dojem. Vyskúšal som si jeho jazdné vlastnosti na diaľnici, na okresných cestách, ale aj na tom horskom prechode a skutočne je to zaujímavé vozenie. Táto verzia, ktorá má pohon všetkých 4 kolies, zvláda jazdu nielen na asfalte, ale aj v teréne. Ja som si však Kia EV9 nevypýtal do redakcie znova, pretože sa stalo autom roka, ale pretože som v reportáži z výletu nestihol povedať všetko. Napríklad veľmi letmo a povrchne som sa dotkol dizajnu. Je pravda, že som si k nemu musel nájsť cestu a ten prvý pohľad spredu na EV9 bol taký rozpačitý. No, myslel som si, že to vyzerá ako taká oledkovaná komoda. Na druhej strane, ten výrazný svetelný podpis, nová tigria maska a môj ten postoj, otvorená hlava, musím povedať, že teraz takto, po tých 2 týždňoch, čo vlastne tú Kia EV9 skúšam v každodennom živote, začína sa mi páčiť. Áno, páči sa mi. EV9 už na prvý pohľad nie je offroadovým špecialistom, no úlohu všeumelca zvláda veľmi dobre. Kia má byť rodinným autom do každého počasia, preto sa bláta, snehu a nespevneného terénu nebojí. A priťahuje zvedavé pohľady, sprevádzané ešte zvedavšími otázkami. Pohľad zozadu už je taký tradičnejší. Tu pripomína EV9 veľké kombi alebo SUVčko. Čo ma teda zaujalo v tlačovej správe je, že tie ledky majú vytvárať hviezdnu oblohu. No neviem, ale každopádne toto si nepomýlite s ničím iným. Ešte predtým, ako sa zahryznem do interiéru, rekapitulácia. Čo sa skrýva pod prednou kapotou a v podvozku? Podlaha umne maskuje prítomnosť veľkého akumulátora s kapacitou 100 kWh. Ten posiela elektrickú energiu 2 elektromotorom. Maximálny krútiaci moment 700 Nm vystrelí viac ako 2,5 tonové auto na stovku za 5,3 sekundy. Keďže vpredu nie je termický agregát, tak tam môže byť odkladací priestor. Pri zadokolke má objem 90 litrov, pri štvorkolke 52. Toto je 7-miestna verzia. Keď sú aktivované všetky 3 rady, tak vznikne takýto batožinový priestor, ten má objem 312 alebo 333 litrov. No a keď dám dole tretí rad sedadiel, tak vznikne až 828 litrov. Lenže mňa zaujíma, že ako sa sedí na tom treťom rade. Idem si tam sadnúť. No, tu vidno, že pasažierom vzadu je dopriaté, ja to trocha takto zúžim, potom si skúsim sadnúť sám za seba. Pekne dozadu, čupi to šup, nech to vidíte aj vy, ako sa mi to sedí. Tak dám toto celé dole, no. No, dobre, nie je to zlé, takto, skúsim to zdvihnúť. Tak, no. Na to, že mám 186 cm a toto je priestor, povedzme, skôr pre deti, tak to je veľmi slušné. A idem si teraz ale sadnúť sám pred seba v takomto nastavení. Áno, že či by si, povedzme, nejaký dospelý človek sadol predo mňa, keď ja sedím vzadu. Ale že páni, dámy, tak toto sú vážne veci. Ono, tá Kia EV9 nie je taká veľká len tak pre nič za nič. Má 5 metrov na dĺžku. A profitujú z toho práve v interiéri. To je špica. Rozmerný interiér je príjemne presvetlený vďaka presklenej streche. Rovná podlaha je komfortná a ľahko sa vysáva. Deti môžu spokojne smetiť. Dobre, to bol posed vzadu.
a základný batožinový priestor. No a teraz sa pozrite, ako vyzerá 2393 litrov batožinového priestoru. Tak aj čas sa vám prihovoriť opäť z pracoviska vodiča, z miesta, odkiaľ som sa s vami rozprával a prihováral som sa vám počas výletu do Tatiera z Tatier. Musím povedať, že tá porcia takmer 400 km bola príjemná, oddychová a aj keď som prišiel do cieľa, myslím si, že by som úplne s prehľadom zvládol takú istú porciu kilometrov. Je to príjemné, luxusné miesto. Čo však musím vypichnúť, tak srdcom celého elektroauta, mozgom Kia EV9 je infotainment, ktorý sa dokonca učí vášmu správaniu. A robí to v spolupráci s obrovskou armádou asistenčných systémov, aby vodičovi čo najviac spríjemnili cestovanie a pohodlie za volantom. Panoramatický širokouhlý displej pozostáva z dvoch obrazoviek s veľkosťou 12,3 palca. Jeden je pred vodičom, druhý v strede palubnej dosky. Malý displej klimatizácie medzi nimi má rozmer 5,3 palca. EV9 je najväčší model automobilky Kia. Jeho maximálna prípustná hmotnosť sú 3,2 tony a k tomu potiahne aj 2,5 tonový náklad. A to uznáte, že je poriadny slon. Je na mieste otázka, že či vodiči EV9 by nemali mať nejaký iný vodičák, C-čkový vodičák napríklad. Pretože pri takomto aute s takouto váhou už treba dávať väčší pozor, hlavne pri brzdení, vtedy tá váha urobí svoje a určite predlží brzdnú dráhu. Tie rozmery sa nedajú skryť ani pri parkovaní, lenže tu Kia EV9 pomáha kamerami a kamerovým systémom, ktorý je veľmi efektívne nastavený a naozaj dá sa zaparkovať aj úplne natesno. Šírka takmer 2 metre je na staré normy z 80. rokov odvážna. A keď sa na parkovisku objaví viac SUV-čiek, budete hľadať miesto o niečo dlhšie. Rázvor 3,1 metra dáva autu veľmi pohodlné jazdné vlastnosti. Takto tak zhrniem. Kia EV9 je vynikajúci elektromobil, je prešpikovaný najmodernejšou technológiou, je pohodlný, komfortný, je rodine založený. Najlepšie funguje v meste. Čo trocha nejde ruka v ruke práve s tou veľkosťou, tam vytrča. Extrémne, doslova. Ale inak, parádne vozenie.